Zdravím ľudia u ďalšieho videa, tentokrát to bude o niečo iné, lebo pozrieme si Minecraft ako film, čo bude. Lebo včera vlastne vyšiel nový trailer, ako teaser je to, hej, no, takže moc teda neuvidíme, ale samozrejme si popozeráme viacero týchto a ideme sa pozrieť, čo nás vôbec prekvapí. Takže to bolo pred rokom, takže to si pustí. Ešte predtým, ako začneme, ježiš, ten creeper, bože môj. Chcem vám povedať, že chcel som promotovať, ale nevyšlo mi to, Outlast, takže som rád, ak si pozriete Outlast pred týmto videom, ak budete mať samozrejme záujem. A ideme sa naplniť úžasom, ktorý bol síce pred rokom tento. Povedali, že Steve má hrať James Momoa, ale zmenilo sa to, takže pozerajte. Zombies, skeletons, spiders. What's next? Ale ten pavúk nevyzerá reálne. Ten skeleton, no to vyzerá jak z biológie. That map changed everything. In a world of endless blocks and boundless creativity, one hero rises to uncover the secrets of the overworld. This world is like a canvas, and I'm the blocky artist. You have to be careful while creating objects. I face zombies, skeletons, and spiders. What's next? Apríl 2025. Dobre, teraz si to pozrieme bez tichu, aby sme si trošku zrealizovali, o čo sa vlastne jedná. Tuto máme creepera, ale tak to je akože začiatok. Tuto vidíme, že niečo sa páli, takže neviem, že či to je ako v tej danej hre, ale myslím si, že v ich svete asi nie. Takže tu je začiatok. No, proste nachádzame sa niekde, vidíte, nachádzame sa v realite. On mu číta rozprávku, ale dáme ony. A zrazu, počkajte, zrazu vidí portál. Normálny les, portál. To bude niečo asi ako Shazam, hej, že s tými dverami. Takže toto už je samotná hra. To je samotná hra, toto je nejaká diera. Zrejme asi ako normálne, že jaskyňa. Tu bol s nejakou slečnou, čiže to bude asi Alexa, podľa toho, lebo videli sme akože na ukážke, že tam sme len my ako jediní. Toto neviem, čo je, to bude asi nejaký multiplayer hráč. No. Tu máme lávu. Crafting. This world is like a canvas. Tu sme vidíte, teraz niečo zobral, čož v normálnom ako Minecrafte by ste asi nemali takto, áno. Veľmi som zvedavý, ako bude vyzerať ten film. No, tak keď vidím toho creepera, tak sa mi to ako hnusí, vyzerá to hrozne. Aha. And I'm the blocky artist. Drevený meč. You have to be careful while creating objects. Oko. Takže bude sa bojovať. Zombies. Ježiši, pozrite na to. To sme videli akože na začiatku. Videli ste, že zjavne sa bude bojovať s drakom, čo sme tu nevideli, ale dobre. Skeletons. Ináč ten skeleton tiež vyzeral, ako keď máte na biológii, viete si predstaviť, akože, že nám to predstavujú akože telo. Spiders. A toto vidíte, že není realistické, že to je nejak umelo vytvorené, pretože pozrite na tie oči, tak to by to reálne... To vyzerá z papiera, akože ja len komentujem, čo vidím. Toto ste niekoho videli, ale toto nevyzerá ako Momoa, ale asi zjavne jeho deti. What's next? Tu sú ďalší. A tu už nám končí, takže skipnem vám to. The overworld, once serene, now faces an ancient darkness. Pozerajte. Až do konca. But every block has a story. And every mine a tale to tell.
In this pixelated world, allies are forged and legends rise. Together we'll dig deeper, build higher, and face the pixelated unknown. Preboha. What? Dobre, takže toto bude. Pozrieme odznova. Takže tu vidíme normálne začiatok hry v reále, čiže asi pripravuje na krb. Toto už trošku vyzerá, ale úplne jak normálny village v tom Spruce. Tu vidíme nejakú miestnosť. Zjavne sme boli nejaký asi archeológ, alebo sme niekam zapadli. Vyšli sme do realistickej jaskyne, kde bol portál. Toto už máme samotnú hru. Toto je pred pol rokom. Tu sme už v hre. Toto je z tej prvej. Toto už máme niečo doplnok, áno, toto už vidíme mesiac inšie. Čiže to prerábajú stále. Aha, no to som tiež kúkal. Bolo mi to trošku divné, že čo to môže byť zač. Ale no tak tieto modré oči by som to nezistil, ale samotne toto vyzerá ako kostra. Čiže toto bude ako Wither Skeleton. V človečej podobe nevadí. Toto asi bude v reále, si myslím, lebo vidíte, že toto sú realistické, čiže toto je ešte pred Minecraftom, takže tu asi nejaká jaskyňa bola a niekto tam spadol, hej, čiže tu sa stal zjavne nejaký, ja neviem, nejaká vražda alebo nejaký nebezpečný experiment možno. Čiže môžeme zatiaľ špekulovať, kým neuvidíme samotný film. Áno, tu už je stále to prvé, ďalší rok, no. Áno. Tuto už bolo trošku iné. Hej, Jason Momoa, aj keď vieme, že už tam nebude. Tu ste videli, no neviem, či vám to dokážem že tu zomrel Wither Skeleton zjavne, alebo to tak vyzerá. Tu sme v normálnom dome. To isté. Tu si brúsime. Aha, tu si robíme styky. Tu už je asi prichystaný, no, to už vieme. Ďalšie, čož akože fakt akože nechutné, no toto si myslím, že to bude asi pre plus 12 alebo 15, no aby ľuďom dávali ten plus piglina, alebo to môže byť pigmen. Ale podľa uší by som skôr povedal, že piglin, neviem, môžem špekulovať. Nie, počkajte, to je pigmen, lebo má tu tóny, dieru. Aha, zombie, filed pigment sa to volá, myslím. Ale tie oči sú hrozné. No vidíte, že tohto je asi pravé. A vidíte, že sa tu niečo lepí, takže to nebude asi voda, to bude asi od slimu. Áno, slis. Neviem, ale asi nejaké to tak. Nejaké deti sa prenášajú. Toto je čo, prosím vás? Toto mi je čo? To mi poviete? Neviem, vyzerá to jak... No smutný creeper to nebude, ak viete, na čo narážam. Ale toto v normálnej hre není, čiže oni si to asi tam niečo pridali, aby tam niečo ako zapôsobili. Keď mi viete napísať, že čo je toto v Minecraftovej hre, tak mi to napíšte, lebo toto vyzerá hrozne. Tu je nejaká noc, ideme do Nether portálu, ideme cez skaly, toto je normálne, neviem, či nepoznáte, ale asi takto navrhovali. Vyzeral jak bezdomovec, ale dobre. Coming.
Toto je oficiálny teaser od priamo Warner Bros. Čiže není to ešte aktuálne. Potom si povieme. Presne, čo to má byť, fuj. Who are you? I am Steve. Okay. This guy is such a tool bag. Zrejme znova, aby sme trošku zistili, toto bude asi úvod do dimenzie. Tuto vidíte, to mi pripomína trošku jak zo Super Maria, nie? Podobného typa, že sme presne už nachádzame, inak krásny strom, nachádzame sa v tom Minecraftovom svete. Počkajte. Tu už máme 4 charaktery. Ale pozrite, jak vyzerá Momoa. To ja neviem, že či on fakt chcel byť ako žena, alebo fakt chcel byť v Minecrafte a dali mu to, bo to vyzerá hrozne. Ale fakt smiešne. Myslím si, že toto si zaslúži Oscara. Čiže toto je zjavne jeho rodina, ktorá z nejakých dôvodov dostala sem. Nevieme skadiaľ, lebo v tom prvý sme dedukovali, že zjavne išli do nejakej jaskyne. No, ale myslím si, že náhodne na nejakom spektre, kde sú veľa ľudí, si nemyslím, že by išiel s rodinou, čiže neviem ďalej špať. A pozrite toto. Ako ja viem, že ovce normálne nie sú pekné, ale takto, že ju nechajú ošpatnúť. Pozrite tie oči, fuj. No, ale tak keď je to kockovatý svet, no tak asi nemali nič iné. Presne aj oni to povedali. Ďalší rok. Tuto máme gástov, ináč vyzerajú fakt pekné tie slzy, vidíte to? Akurát ten úsmev trošku mohli vyhodiť. Toto zjavne je v normálnom svete. Neviem, či hneď tú danú dobu, alebo až potom, keď sa dostali do Nedru. Ale tu máme piglinov, ale zjavne tu nie sú tí ozbrojení. Aha, tento tu je tu ozbrojený, ale ten Demakron páči. Predstava vašej predstavivosti. Tu ste mali akurát vlka, ktorý vyjal. Čiže práve teraz má akože dve kýbliky. Tu vidíte už novú postavu, ktorú máte ináč James Momoa, ale z nejakých dôvodov to hral Jack Black, takže dúfam, že to aj ostane. Tu máme, zjavne sme sa dostali do jeho ako domu a tu má akože svoje suveníry, alebo jak by som to povedal. Tu sme sa nachádzali na nejakom hrade, neviem presne kde, ale nezistíme to, kým nevyjde ďalší trailer. No, tuto je ďalší, čiže to bude zase niečo vymyslené podľa mňa. Alebo vyzerá to ako levitujúci ostrov, ako z Fortniteu ináč. On sa toho dotkol. Aha, pozrite, tu vidíte ďalšie. Steve's Lava. Čiže toto bude asi Steveová vesnica, v ktorej sa bude asi odohrávať. Vidíte, že zjavne prišli z nejakých dôvodov. Nevieme, prečo prišli, lebo oni sa len naštvu, sami by ináč nešli, ale tak vo filmovom zhrnutí môžeme len špekulovať. Tu je Creeper, čiže asi ho prenomovali. Aspoň, že tak, lebo ten, čo bol, no tak to bolo hrozné. Prepáčte, ale hen takú
dať do filmu, bože môj. No a tuto máme, to vyzerá ako ináč tráva, čiže zjavne si dali veľa práce s týmto, čož ich chválim, vyzerá to normálne. Toto je samotný Nether, ten ich, neviem, jak sa volá, ten oný ich hrad, alebo čo to je, domovina. No, toto bude zjavne podľa vlasov prvý asi ich syn. Tu sa zjavil Jack Black v ohni, takže neviem, či je respawn, alebo nie. Kto ste? I'm Steve. Steve, počuli ste? I am Steve. Dobrý oný. Dialóg. Tu vidíme, že niečo drží modré. Neviem, čo môže byť modré v Minecraftu. No diamant to nebude, lebo on není v kocke, takže nezistíme to momentálne. A tu sa stáva meno Minecraft. Ináč toto, keď to vyzerá veľmi zaujímavo, idú okolo a tento proste jak mŕtvola. Toto zjavne bude asi ako koniec, akože podtitulková scéna, možno. Vidíte, že toto je spolupráca Warner Bros. Legendary, keby ste nevedeli, čo je Legendary, tí natočili mnoho filmov ako Pacific Rim, Godzilla, King Kong a proste veľké beštie, takže odporúčam pozrieť od nich, lebo ich filmy sú akože dobré. A samozrejme Mojang Studio, keďže je to o Minecrafte. Takže ľudia, nezabudnite dať like na pekne Reezdark, keď si toto vyhľadáte YouTube. Áno, tu máte. Momentálne som rád za 430 odberateľov, ste fakt bohovský. Áno, takže budem rád, ak sa sem pozeráte a lúčim, dávajte lajky, aby som videl, že na budúce, keď vyjde ďalší trailer, nech môžem dať ďalšiu epizódu. Takže čau.